Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz, mám 4 životy, žiadnu napovedu, ale 3x toľko bodov za správnu odpoveď a do striebornej úrovne mi chýba 88 bodov. To by som mohol dosiahnuť. Žezno je české označenie mesta Regensburg. Svätý Patrik je patronom Írska. Ligurské more. Sever alebo juh? Dám sever. Sever Talianska. Toto vyzerá byť na Peru. A to je Ačko. Odkiaľ sa do Európy v minulosti dovážali mačky z Egypta? Dobre, život je späť. Koľko hviezd? 5. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3x4. Je 12. 3 plus 4 je 7. 6x3 je 18. No, keď to štítam 6 plus 3 je 9, je to na opačnej strane. To by šlo, ale 4 plus 3 je 7 a to 7 nie je. 3x2 je 6. Niektoré vychádzajú, niektoré nie. No, aký systém tu je? Napríklad, prečo tu je 9? 6 plus 3 to by šlo. Prečo tu je 6? 3x4 je 12, deleno 2. 4x1 sú 4, deleno 2. Že by sa to vždy nasobilo a delilo 2. 12, deleno 2, 6, deleno 2. Takže, aj to oproti, alebo oproti. Takže chcem dostať 6. Takže musím dať 12. 12 deno 6 je 2. Je to tak. Mohavská púšť USA. Kto bolo to zakladateľov? Hnutia spolku Soko. Jozef Kajetan Til. Tirš. Ktoré písmeno chýba? Vyzerá to byť leto. Červen, červenec, srpen, znova čo? Dvanický rytieri, hora žip. Nie. Veď keď sú blanícky, tak hora blaník.